My už momentálne sedíme v elektrickej iX jednotke. Ako prvú vec, ktorú si môžete všimnúť, keď si sadnete do tohto auta, sú sedadlá, ktoré sú veľmi komfortné a uspôsobené na veľmi komfortnú jazdu. Týka sa to napríklad bočných panelov alebo teda úchytov na veľmi dobre držanie tela, ktoré majú napríklad aj funkciu, tieto sedadlá majú aj funkciu masáže, ktorú si napríklad môžeme ukázať aj pri módoch, ktoré sú na stredovom paneli. Ako si môžete všimnúť, sú tu rôzne módy, ktoré si môžete nastaviť a jednou z nich je vlastne aj napríklad relax. A teraz už môžem cítiť masáž spodnej časti chrbta. Je to veľmi príjemné napríklad pri veľmi dlhých jazdách, čo sa môže veľmi dobre využívať. Teda ako som spomínal, stredový panel, veľmi dobrá opierka, má tu aj úložný priestor, dokonca aj pod touto opierkou je úložný priestor, kde sa zmestia okuliare, jedné aj napríklad druhé. K tomuto stredovanému panelu, patrí aj, ako som spomínal, už nastavenie týchto módov, štart-stop, nastavovanie rýchlosti, alebo teda tejto prevodovky. V strede máme napríklad aj bezkontaktné nabíjanie telefónu. A ako ste si mohli všimnúť, vyzerá to tak a je to aj naozaj tak, že materiály sú veľmi dobré, z veľmi dobrého kvalitného materiálu a dobre spravené. A displej, ktorý môžete vidieť, je naklonený na šoféra, teda ja sa nemusím nikde nakláňať tak, aby som niečo videl, vidím všetko. Čo si môžeme ukázať, napríklad je nabíjanie, keďže sme v elektrickom aute, tak aby sme si mohli napríklad nabiť toto auto, musíme si napríklad odblokovať nabíjací kábel, alebo si tu môžeme zistiť rôzne informácie o nabíjaní tohto auta, alebo taktiež aj ďalšie veci, ako je napríklad pohodlnosť sedadiel, správy, počasie, rôzne základné funkcie, módy a aplikácie, ktoré má už dnes v podstate každé auto až na nabíjanie, ktoré vlastne súvisí s elektrickým automobilom. A v úplne základnom, keď si klikneme na tento domček, tak v základnom náhľade máme základné informácie, teda od navigácie cez informácie auta, informácie telefónu, ak máme napojený telefón na auto, alebo osobný asistent, počasie a navigácia ako taká. A to je asi všetko.